Čo ti je? Nič. Akože nič, veď vidím, že ti niečo je. Nič mi nie je. Tak keď ti nič nie je, tak potom nič. A sklamanie v žene sa stupňuje ešte viac. Jej frustrácia sa zvyšuje. Je skleslá, je bez nálady. Alebo rovno hodí tanier o zem. Možno ani neodíde a pesťou trestne do jeho hrude. Nikdy, vždy, stále, všetci, nikto. Ty za to môžeš. Kvôli tebe ma bolí hlava. Kvôli tebe sa cítim zle. Kvôli tebe nespávam. Si k ničomu, si neschopný. Márním s tebou čas. Alebo sa jednoducho stiahne. Sklopí zrak a pomaly odíde. Idem si čítať knihu. A odchádza do vedľajšej miestnosti, zatvorí dvere a v kútiku ticho sedí a plače. A možno už ani nevie plakať. Tak veľmi sa potlačila. Tak veľmi sa odklonila sama od seba. Idem deťom nachystať veci do školy. A odíde. A iná žena sa vyoblieka, vymaľuje. Nabehne do fitka, strávi tam 2 hodiny. Dá si parádnu kávičku s kamoškou. Pokecajú o mužoch natiahnutých do svalov. Potom pobehajú po obchode, pošopingujú a vrátia sa domov. Vnútorná prázdnota však neutícha. Bolesť je stále tam. Prestaň ma otravovať. Prestaň mi konečne hovoriť, čo mám robiť. Už si zase nevyniesol smeti? Koľkokrát si to mám hovoriť? Vôbec si ma nevšímaš. Cítim sa osamelá. Vôbec si ma nevšímaš. Vôbec si ma nevšímaš, ako keby som bola vzduch. Pristihla si sa, že žiarlíš, kontroluješ a nenápadne aj manipuluješ, aby si získala, čo chceš? Ale vidíš, že napriek tomu, že to robíš, necítiš šťastie, necítiš radosť, necítiš spokojnosť, lásku. Necítiš to prepojenie a necítiš sa ani milovaná. Alebo si si našla parádnu kariéru a realizuješ sa celé dni v práci. Si tvrdá, zameraná na výkon. Dosahuješ celé dni výkony. Celé dni dosahuješ ciele. Si súťaživá a chceš stále vyhrávať. Tvoja energia je skôr mužská než ženská. Si často veľmi drsná, krutá, prísna. Chýba ti jemnosť, neha, pohoda, uvoľnenie. Taká mäkkosť. Mäkkosť, ktorá ťa u inej ženy irituje. A možno si žena, ktorá bola 20 rokov, 25 rokov vo vzťahu s manželom, partnerom, mužom, otcom tvojich detí, kde si úplne, ale úplne zabudla na seba, kde si všetku tvoju pozornosť dávala deťom, mužovi. Deti odišli a zrazu si si všimla, že láska tam nie je. A možno ani muž tam zrazu nie je. Jednoducho odišiel. Bez slov zbavil sa, odišiel. Možno je stále tam, vykotený v gauči, v ruke drží ovládač na televízor, prepína kanály a popíja pivko. Možno je s kamošmi vonku a viac času trávi s mužmi, na pive, na športe. Vôbec necítiš jeho lásku, jeho pozornosť.
Intimita sa dávno vytratila. Žena vyprahnutá, prázdna, necitlivá, odpojená sama od seba, odpojená od lásky v sebe. Žena, ktorá stratila sama seba. Žena, ktorá túží po láske, po objatí. Žena, ktorá túži cítiť hlbokú lásku v sebe. Lásku, od ktorej sa odpojila. Lásku a pokoj, ktorý stratila, pretože poprela samu seba. A preto poď, pozývam ťa do 6-týždňovej predvianočnej výzvy. Poď nájsť samu seba. Poď nájsť lásku, ktorú si stratila, lásku, ktorá ti chýba. Poď nájsť samu seba. Prečo sa žena stráca vo vzťahu? Začíname už 13. novembra 2023. Link nájdeš nižšie v popise. S láskou ťa pozývam žiť život v radosti, ľahkosti, harmónii, rovnováhe a vnútornom pokoji. Petra.